No, akože ja sa tu tak vozím, akože na bicykli po Brookhavene a čo to vidím? Počka, to je akože nemocnica prerobená? Nemocnicu prerobili, ukáž. Už sa otvorili dvere. Keď dvere sa otvorili, a ako toto vyzerá? OK, toto sa ako celkom moc nezmenilo, len tam dali nejaké nové. Operačná sála sa tiež nezmenila. No sa tieto ani, no trošku to tu také je polenkoštudované. Aj tuto sa tu moc nepomenilo, iba pár zmien tu porobili, ale akože... vyzerá to ako keby spravili nejaké zmeny. No, nevyzerá to tu, ale počkať, vychádzam von, ale aj polícia je prerobená. Ale aj policajná stanica je prerobená. Ukáž, dokonca aj schodisko. Väznice aj tak nie sú prerobené, toto je tu urobené. Toto sa tu tiež nezmenilo moc. A ako to vyzerá hore? Ukáž, hore tu len vyzerá, aké by bola posilovňa. A toto je na útek. No, tak toto akože moc... Tak akože prerobili to tu.